nastupující části akademie vystupuje žáci druhého stupně, který se vám představuje postupně pod jednotlivým ročníkem ze svojím programem. Pětá A vystupí s televíznou hrou Credence. Šestá C se zahraje na malých ľudí. Siedma A nám představí tanečné vystupení. Osma A predvedie známu rozprávku Snehulienka. A deviatá C ukážu pravú tvár školy. Dobrý večer, sú 3 hodiny popoludní. Tak ideme k tomu. No ideš. Ty ideš. Ja je to dobre. Prvá šokantná správa. V Prahe sa údajne objavil mimozemšťan. Ja dostajem infarkt. Ale proč?
svoj sen. Ano? Tam to bolo lepšie. Počul som, že tvojho otca chcú umámiť borovičkou alebo utopiť obesením. Čo? A počul si ešte niečo? Modu mamoncie. A teraz pod. Seru, strela. Seru, zvedel. Ahoj, Slávka. Nové mega správy. Na futbalovom ihrisku to v hokejových šatniach poriadne vrie. Český brankár z KHL za Prešňa celý zápas takž takž strávil za mrežami. A to je zo športu na mne všetko. Ľudí sa s vami váš Venderin Ponta.